Dobre, ahojte ľudia, hrám hru Stumble Guys. Dúfam, že sa nám podarí vyhrať. No neviem, ako to dopadne, môžeme ísť na to. Dal som iba Geometry Dash. A hrám tu s bratom. On je ten... kto si? Mikuláš. Môj brat je Mikuláš. Tak dúfam, že nám niečo dobre donesie. No, skúsim to hrať poctivo. Poznám tu pár trikov, ale není ich veľa. Je to veľmi dobrá hra, odporúčam ho. Je zadarmo a hneď, keď si to stiahnete, máte legendu za 5 diel. Zare, už vypadli. Postupili sme do ďalšieho kola. Druhé. Som sa pomýlil. Ide druhé kolo, to je Geometry Dash tiež a tretie tiež. Dúfam, že sa nám podarí vyhrať. Môj brat skoro vypadol. Prežil som. Ja som prežil. Maťo, ja som na hentom, som skoro vypadol. Ty si ma videl, že? Ja som ťa nevidel. Skoro vypadol. Videl som, ty si sa dal hentam dole. Ja som umieral, ja som sa pozeral na mamu. Idú ostňáče. Ja som čo? Ja som krásne vypadol. som postupil. Jej! Jupi! Už nenatáčaš? Natáčam ešte. Tak povedz mi niečo. Teraz budú pár slov od môjho brata. Budeme hrať za chvíľku. Už to natáčame. A Dobre. je tretie kolo, postupíme. Dúfam, že sa nám dúfam, A že sa hrá mi sa o jedného. Dúfam, že sa mi podarí vyhrať nad môjim bratom. Ak chcete vedieť, mám 4 víťazstvá. A Má tiež. aj ten Mikuláš, môj brat, má tiež 4 víťazstvá. Snažíme sa to hrať poctivo, snažíme sa získavať nových pandrlákov a nechceme to prehrávať. Snažíme sa to vyhrať vždy. Robíme to poctivo a vždy sa nám to podarí. No, teraz sme tu Maťo my dva, ide duel. Tak som bol. To je ľahké toto, mohli nám sem dať niečo tiež. A totiž čoho padol ten Mikuláš? No 135. Ne! No, Mikuláš vyhral. Vyzerá to tak. Natáčaj ešte stále. Natáčam, ja ti poviem, kedy to natáčam. Je to 3:0 koľko? Skúsime sa zase posnažiť. Čo to je? Počkaj. 890. Počkaj. 890. 89. 89. Dobre, môžeme ísť ďalšiu hru. Hrám za Wizarda, lebo je to pekná postavička. Ale chcel by som tiež Mikuláša, ako mám môj brat. Dúfam, že sa mi on niekedy... To ti jedine poradí. Ja, dobre. Takže počuli ste radu, musíte si kúpiť za 35 rúžových starpointov. Jedine... Teraz ideme znova Geometry Dash, dúfam, že teraz ja vyhrám. Ty si hral. 11:32, ak chcete, môžete sa napojiť tiež. A Povedz nám Radu, ako sa voláš. Tak No, sa Radu. voláš na P. Do finále. ja som na J. Tam na J. Bara, bebe. Ja som nevedel započiť. Bebe.
mám to. Dobre. Aj, Maťo, ide to tvoje obľúbené. A som postúpil. Jupi! To sú dva takí nerovnakí, ale sú rovnakí, ale jeden má modrú bradu, jeden má, vieš, akú červenú. A môžeme ísť do ďalšieho kola. Skúsim postúpiť, budem sa to snažiť zanadať. Ale nehovorte po španielsky, ani iba buďte Slováci. To je prvé pravidlo môjho brata. A to je všetko. Tak. Postúpil som. Ach, tam sú to aj takí istí. Nie, nie sú. Jeden má modrú bradu, Jaj. jeden červenú. Jakub tam niekto vyzerá ako sám. Go. Dúfam, že vyhrám ja dnes. Predtým sa to podarilo môjmu bratovi. Keď skočíte dvakrát, tak... Máte zničíte double stenu. jump. Máte double jump. A komu to pošleš? Radovi? Na YouTube. Tak ako to chceš poslať na YouTube? Škoda, nevadí. Osud si vybral niekoho iného. Tak čus.